Už je známe, ako Národná diaľničná spoločnosť ponovom uvažuje s trasovaním rýchlostnej cesty R1 z Banskej Bystrice do Ružomberka. Cez Ministerstvo životného prostredia v rámci procesu hodnotenia vplyvov na životné prostredie predložili plány na pripomienkovanie verejnosti. Trasa sa oproti tej, ktorá bola predstavená naposledy v roku 2010, mení len v úseku od Korytnice po Ružomberok, kde by mala využívať najmä súčasnú cestu prvej triedy. V Bielom potoku, kde pred 6 rokmi vznikla petícia proti plánovanému úseku, pretože cesta išla blízko obývaných oblastí, sa prakticky nič nemení. Môžem povedať, že na Bielom potoku v týchto dňoch, v tomto období v roku 2016 nevznikla žiadna petícia proti R1. My sme práve, Bielý potok je za výstavbu R1, ale za nami priateľných podmienok. Belania v rámci riadneho pripomienkového konania spísali aj teraz svoje výhrady. Cesta vrátane takmer 1400-metrového tunela je plánovaná len niekoľko desiatok metrov nad obcov. Belopotočania by ju preto rovnako ako pred 6 rokmi najradšej videli na východnej strane, teda na strane Nízkych Tatier. Ja som myslela, ak štát a mesto chcelo pokračovať s R1, že aj v tomto smere niečo urobí, že preskúma vlastne, či je priechodný ten tunel na tej východnej strane. Reč je o tuneli Bránkov, ktorý bol síce pred 6 rokmi nakreslený, ale medzi finálne varianty sa nedostal. Vtedy jediná oficiálna alternatíva, ktorá Bielý potok obchádzala, bol úsek Hlavačka-Ľudrová. Ten však okrem Ľudrovej zamietli aj viaceré dotknuté úrady a inštitúcie pre veľké riziko ohrozenia vodných a prírodných zdrojov. Dnes sú tak v hre len dve alternatívy. Štúdiou preferovaná nová červená trasa a pred 6 rokmi vybraná ako najvhodnejšia modrá. Mesto Ružomberok ani jednej zásadnej pripomienky nemá. Rýchlostná cesta by mala byť podľa primátora otázkou najvyššej priority pre celý región. Mesto sa bude chovať konštruktívne, lebo mestu ide o to, aby sa zrýchlila výstavba R1 už z titulu vývoja a rozvoja Ružomberka do budúcnosti. Pre generácie, ktoré prídu po nás, tento problém je veľmi dôležitý, pretože trasa, ktorá povedie európska zo severu na juh, keď bude obchádzať Liptov a keď bude obchádzať Ružomberok a tá trasa pôjde iným regiónom, tak pre ten iný región to bude znamenať rozvoj a pre náš región automaticky to bude znamenať aj do budúcnosti úpadok. Úplne nová situácia nastala v 7-kilometrovom tzv. Obchvate Ružomberka, teda ceste od Bieleho potoka po napojenie na diaľnicu D1. Kým pred 6 rokmi štát uprednostňoval cestu cez tunel Mních, čím by ušetril Lískovu aj Martinček, dnes preferuje červený variant, ktorý ide povrchovo práve medzi Lískovou a Mníchom. Obec Lísková zvážila možnosti pripojenia na R1 na diaľnicu D1 Hubová-Ivachnová a jednoznačne dospela k názoru, že variant vedený ako červený popod jaskyňu je pre obec nepriateľný. Naopak obec súhlasí a doporučuje prijať variant tunel cez Mních, ktorý má menej dopadov negatívnych dopadov na občanov našej obce Lísková. Ani v Lískovej zatiaľ žiadna forma odporu okrem požadovaného vyjadrenia obce nevznikla. Podľa starostu sú však obyvatelia v tomto názore v podstate jednotní. Občania budú hľadať spôsob, aby táto alternatíva schválená nebola. Trasovanie nie je podľa Národnej diaľničnej spoločnosti v ani jednom prípade definitívne. Nakoľko predmetné stavby sú len na začiatku prípravy, môže v ďalších stupňoch prípravy dôjsť k úprave trasovania. R1 je podľa 6 rokov starej štúdie vplyvov na životné prostredie priateľná. Ak by sa však trasa menila, musela by posudzovaním prejsť znova, k čomu smerujú aj aktuálne zámery. A tak by sa ešte pred rozhodnutím a vydaním oficiálnych povolení mali konať aj verejné stretnutia k trasovaniu. Kedy to bude, diaľničiari zatiaľ nespresnili. V zmysle zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie bude s obyvateľmi prerokovaná správa o hodnotení vplyvov na životné prostredie. Dotknutá verejnosť má v celom procese posudzovania vplyvov na životné prostredie postavenie účastníka konania a je informovaná o všetkých konaniach, či už cez obecné úrady alebo prostredníctvom webového portálu Ministerstva životného prostredia. Národná diaľničná spoločnosť nechce špecifikovať, kedy by sa so stavbou cesty mohlo začať. Závisí to od všetkých legislatívnych rozhodnutí a v neposlednom rade aj od rozhodnutia Ministerstva dopravy. V
Vo vlani vypracovanej štúdii realizovateľnosti na R1 sa píše, že vzhľadom ku kapacitám ciest by sa mal obchvat Ružomberka postaviť do roku 2020. Celý úsek cesty R1 Ružomberok-Banská Bystrica pri súčasnom náraste dopravy najneskôr do roku 2040.